Malé hnedé zberné nádoby na kontajnerových stojiskách v meste sú určené na bioodpad. A hoci biologicky rozložiteľný odpad tvorí prevažnú časť hmotnosti odpadu, ktorý vzniká v domácnostiach, na jeho triedenie si ľudia stále ešte len ťažko zvykajú. Mesto Myjava vybavilo v rámci komplexnej bytovej zástavby, čiže pri bytových domoch v roku 2020 na začiatku roku všetky kontajnerové statia nádobou na biologicky rozložiteľný odpad. Myjava má dlhodobo problémy vlastne s týmto zberom. Sme vždy odpad doviezli do kompostárne, vysypali sme ho, nafotili, obsahovalo to veľmi veľa takého odpadu, ktorý do biologicky rozložiteľného odpadu nepatrí. Do tohoto odpadu patrí vyslovene odpad z domácnosti, ktorý je zelený, ktorý nie je varený, čiže rôzne šupy z zeleniny, z ovocia, napríklad zo zemiakov. Nepatria tam žiadne iné zložky, ktoré sa dajú do triedeného zberu, ako sú plastikové tetrapaky, papier, sklo a vlastne komunálny odpad. To všetko znemožňuje vlastne to zhodnocovanie v kompostárni a výrobu kompostu. Bioodpad sa zberá jedenkrát za týždeň v letných mesiacoch a jedenkrát za dva týždne v zimných. Ako u všetkých zberaných komodít, aj tu platí, že čím viac odpadu vytriedíme, tým menej skončí na skládke. Pri kontrole 2. júna boli konečne s vyzbieraným obsahom nádob pracovníci oddelenia výstavby a životného prostredia spokojní. Toto je prvýkrát, musím teda naozaj pochváliť. Je toho zhruba 1,2 tóny. Je to zvezené v tomto týždni. Dneska to doviezla spoločnosť Brandner a je to použiteľné do kompostárne. Takže prvýkrát v tomto roku môžeme tento odpad zhodnotiť v kompostéri. To znamená, že ten odpad nepoputuje na skladku a vlastne vyrobí sa z toho kompost, ktorý sa spätne vráti buď do verejnej zelene alebo do záhrady niektorých obyvateľov mesta Myjava. Vedenie mesta už vlani počas festivalu Ecotop Film Envirofilm začalo so zbieraním nápadov k revitalizácii mestského parku. Aktuálne mesto Senica v spolupráci s Komorou architektov vyhlásilo súťaž návrhov krajinársko-architektonického riešenia obnovy mestského parku. Keďže v návrhu sa musí sklbiť niekoľko vecí dokopy, ako napríklad komunikácie a starostlivosť o zeleň, nie je možné osloviť len jeden typ architekta či projektanta. V prvom kole sa nám majú prihlásiť jednotlivé architektonické štúdia, ktoré majú záujem o takúto realizáciu, a v ďalšom kole už budú robiť tri architektonické štúdia skicu a na základe odbornej komisie vyberú najlepšiu alternatívu pre nás a následne bude nakreslená, aby sme mali projektovú dokumentáciu k tomuto a môžeme sa zapájať do rôznych eurofondov a ďalších fondov, aby sa nám dokázala upraviť zeleň v parku a s tým, aby to, čo bolo dlhodobo zanedbané, sme dokázali obnoviť, zachovať všetko, čo je možné a následne dať ďalšie možnosti na ďalší rozvoj parku. Mesto dalo viacero podmienok, ktoré by sa v návrhoch na revitalizáciu parku mali objaviť. Jednou z nich je napríklad návrh riešenia altánku pri kúpalisku, kde kedysi pôvodne existoval margetín altánok. V minulosti bola na tomto mieste umelá jaskyňa grota, tá bola neskôr zasypaná a nad ňou postavený altánok. A aby tí architekti zase vkusne vymysleli, či tieto veci zachovať, dotvoriť, obnoviť a na základe toho by nám malo vzniknúť teda ten návrh. Záujemcovia môžu svoje žiadosti spolu s portfóliami posielať do 30. júna do 15. hodiny na e-mailovú adresu info@obstarame.sk. Potom budú vybraní a oslovení traja uchádzači, ktorí dostanú 4 až 5 mesiacov na skicovanie svojich návrhov. Následne teda, keď zase komisia zasadne, tak vyberie najlepšieho a začne sa robiť na projektovej dokumentácii, aby sme sa už pri najlepšom budúci rok mohli skúsiť zapojiť do určitých víziev, aby sme získali finančné prostriedky na zachovanie zelene, vodozádržné opatrenia, také výzvy, aké dnes bežne chodia, a teda budeme pripravení na to, aby sme sa mohli do týchto výziev zapájať. Verejnosť bude o návrhoch informovaná. Prezentovať sa budú napríklad už aj prvé skice návrhov, aby občania Senice vedeli, čo všetko budú môcť v parku po novom očakávať, či akým spôsobom sa bude park meniť, aby aj podujatia, ktoré sa tu pravidelne organizujú, boli zachované a zároveň aj zlepšené. V sociálnych zariadeniach Myjavskej samosprávy sa 8. júna začalo s uvoľňovaním opatrení, ktoré prijala na zabránenie šírenia koronavírusu v marci. Obnovila sa prevádzka domova sociálnych služieb Úsvit na Hoštákoch a úľavu konečne pocítili aj klienti zariadenia opatrovateľskej služby Nezábudka, ktorí sa po dlhých týždňoch budú môcť znova stretnúť so svojimi príbuznými.
Predstaviť si to, že od 6. marca ste nemohli ísť von, alebo ste nevideli svoje vnúčata, alebo dceru, alebo proste svojich blízkych, je aj veľmi ťažké, to si môže naozaj, my si to môžeme len predstavovať, ale jak to tí ľudia prežívali tie 3 mesiace, je naozaj obdivuhodné. Ja som rád, že sme to zvládli bez nejakých mimoriadnych udalostí, že neboli nejaké veľké konflikty, že tá nervozita síce stúpala aj zo strany príbuzných, ktorých sme nechceli pustiť donútra, aj zo strany tých klientov je pochopiteľné. Skvelú robotu tam odviedol personál, ktorý s tými ľuďmi komunikoval, rozprával sa, robili sme im služby, robili sa im nákupy. Teraz uprednostňujeme návštevy pre mobilných pacientov vonku. Obmedzili sme tú návštevu zatiaľ nejakým časom. Zároveň ten žiadateľ, alebo ten náš klient, ktorý tam býva, musí o tú návštevu sám požiadať, pretože mnohým sa domáhajú teraz mnohí príbuzní alebo ľudia, ktorí chcú navštíviť, čiže ten klient si musí sám povedať, že ktorú návštevu teraz chce prijať, ktorú nie. Pri e-mobilných to bude vnútri v priestoroch zariadenia, s tým, že každý, kto pôjde do priestorov, sa musí podrobiť tým pravidlom, ktoré doteraz platia, čiže bude si musieť zmerať teplotu, musí používať rúško. Tie návštevy von alebo vychádzky von pre klientov zatiaľ sme povedali len na 15 minút. Je to najmä preto, že jednoducho tí ľudia neboli 3 mesiace vonku a treba vzhľadom na ich vek a aj zdravotné dispozície to pomaličky uvoľnovať. Od budúceho týždňa už tie návštevy aj vychádzky budú veľa dlhšie. Fungovať začína klub dôchodcov a materské centrum Pampúšik a za stále platných hygienických opatrení sa rušia obmedzenia návštev a pohybu v útulku, nocľahárni a ubytovni na Trokanovej ulici. Zmiernené pravidlá začínajú platiť aj v turistickej ubytovni. Na Trokanovej umožňujeme už takisto aj návštevy, ale naďalej, ja neviem, sa meria teplota, robia dezinfekčné opatrenie. Od budúceho týždňa zrejme už umožníme aj prespávanie návštev v tomto zariadení. V tej ubytovni, kde máme ubytovaných tých zahraničných agentúrnych pracovníkov, sme zmenili pravidla už v tom, že Slovák, ktorý sa tam potrebuje ubytovať a má trvalý pobyt na Slovensku, už nepotrebuje žiaden doklad o teste. Ani nič špeciálne, keď sú to zahraniční pracovníci, tak musia doniesť doklady, že boli v svojej domovskej krajine testovaní a že sú v poriadku. Časté otázky sú, čo sa týka plavárne, či bude otvorená plaváreň, alebo sa teda počká až na letnú sezónu a letné kúpalisko? Nie, my naraz otvoríme celý tento areál, už napúšťame vodu, robia sa všetky opatrenia, všetko sa proste pripravuje na to, aby sme posledný júnový víkend otvorili aj kúpalisko, aj plaváren a pripravujeme tam aj rôzne podujatia, atrakcie, aby tí ľudia si tú dovolenku, na ktorú boli zvyknutí, mohli nejako v týchto priestoroch alebo vynahradiť si to, že viacej sa cestovalo. Reportáž o tom, ako pokračujú práce na rekonštrukcii budovy bývalej Sokolovne, v ktorej má sídliť múzeum, sme vám priniesli naposledy vo februári. Odvtedy už ubehli 4 mesiace a rekonštrukčné práce aj napriek komplikáciám výrazne pokročili. V marci, ešte pred vznikom mimoriadnej situácie, muselo mesto požiadať Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka o predĺženie termínu na stavebné práce, pretože počasie skomplikovalo ich priaznivý vývoj. Odrazilo sa to najmä vo zvýšenej vlhkosti. Mestu sa podarilo vyjednať termín ukončenia stavebných prác na 30. mája. Pôvodný termín bol 9. apríla. Následne ďalší postup stavebných prác skomplikovala pandémia. Kvôli nej neboli zabezpečené dodávky stavebného materiálu a znížil sa počet zamestnancov, ktorí pracovali na rekonštrukcii. Preto mesto v apríli znovu žiadalo o predĺženie harmonogramu stavebných prác. Tie by mali byť skončené 20. júla. Termín otvorenia múzea na konci augusta však stále platí. Najmenší stavebný ruch bol na Sokolovni v apríli, kedy pracovníci museli dodržiavať prísne bezpečnostné a hygienické pravidlá. V apríli sme realizovali najmä obklady režným orivom, tie tehličkové obklady, osadzali sa okná. V máji ten stavebný ruch, musím povedať, začal väčším tempom, stretol sa tu viacej profesí, stihlo sa veľa vecí, urobili sa betónové podlahy, teda doosadzali sa okná, uzavrela sa už strecha, opravila sa strecha na vežičke, oplechovanie medené, sú osadené medené rýny. Spravili sa takisto fasádne omietky, výmalba, začali sa štukatérske práce, reštaurátorské práce, šambrán. Tie sú v podstate tak na 70% hotové, ostáva nám teda ešte ten hlavný ozdobný portál. Fasadu sme riešili samozrejme v spolupráci s reštaurátorom a s pamiatkovým úradom. Riešili sme vzorky, farebnosť a štruktúru fasady. Napriek tomu sa nám nepodarila úplne odhadnúť tá ružová, takže túto fasadu, ktorú tu teraz
teraz vidíme, budeme ešte prefarbovať do tmavšieho odtienu na základe pôvodne dochovaných návozov, ktoré tu boli. Momentálne sa čaká na výrobu a osadenie exteriérových dverí, aby sa mohla stavba uzavrieť. Na prvom nadzemnom podlaží sú už pripravené podlahy na kladenie parkiet, ale pokiaľ nebudú osadené vonkajšie dvere, nemôžu sa osádzať ani parkety. Parkety sa už nachádzajú v budove múzea, kde musia nejaký čas stáť, aby nabrali okolitú vlhkosť a prispôsobili sa prostrediu. V suteréne sú už ukončené výmaľby. Pripravené sú aj rozvody a čaká sa na dodávku obkladov a dlažieb do toaliet. Čo sa týka expozície, tam sme v máji uzatvorili zmluvy s dodávateľmi výpočtovej techniky, ozvučovacej techniky, javiskového osvetlenia a javiskových textílií, aj uzavretá už zmluva s grafickým štúdiom, ktoré bude pripravovať mu celú muzeálnu expozíciu. Už prebehli aj nejaké priame stretnutia s našimi historikmi a so zástupcami tejto firmy. Expozíciu chceme poňať naozaj v takom štýle toho 21. storočia, viac multimediálne, interaktívne. Budujú tvoriť tri časti. Stála archeologická expozícia v suteréne s tromi hrobovými miestami. Na prvom nadzemnom podlaží bude flexibilná multimediálna expozícia, ktorá priblíži históriu českej cesty. Pri recepcii bude panelová výstava, z ktorej sa návštevníci dozvedia históriu budovy. Miesto v podkroví pri vežičke bude patriť historickému modelu Senice. Okrem toho začali v okolí budovy Sokolovne aj terénne práce, kedy sa odstránili staré tribúny, pôvodné oplotenia a začalo tiež zrovnávanie terénu. Bezpečnostné a hygienické opatrenia vyhlásené vládou, ktoré mali obmedziť šírenie koronavírusu, zasiahli psí útulok v Senici iba zľahka. Niekoľko týždňov mali zatvorené pre verejnosť, no o štvornohých chlpáčov sa zamestnanci útulku samozrejme starať museli. Hneď ako to bolo možné, teda zhruba od polovice mája, otvorili útulok aj pre venčiarov, ktorí už netrpezlivo čakali, kedy budú môcť psíkov opäť venčiť a pomáhať útulku. Zaujímavosťou je, že práve počas koronakrízy sa v útulku zvýšil záujem o adopcie psov, najmä šteniat. Každá minca má však dve strany. Naozaj sa nám podarila veľa áno, tých psíkov adoptovať, ale neviem, či to nebude na škodu. Teraz boli 2 mesiace doma, či dospelí, ktorí museli ako uzatvoriť nejaké tie podniky alebo fabriky, takisto deti boli doma zo školy, tak tá adopcia bola více menej taká nútená, lebo deti boli doma, aby sa mali čo zahrať. Bojím sa toho, keď nastane realita. Ľudia budú musieť ísť do práce, deti nastúpia do školy, čo potom s týma psama? Oni keď sú 2 mesiace doma, s nima naučený proste každodenný styk s týma majiteľma, tak môže prísť separačná úzkosť, štekanie, proste nezvládnutí psi ostať sami doma. Teraz každému vravím jedno. Tvárte sa tak, ako by ste normálne boli v reálnom živote. Riaditeľka útulku Frederika naozaj pečlivo vyberala tie rodiny, aby sa nestalo, že sa nám tie psíky vrátia, keď skončí tá kríza a ľudia nastúpia do tej reality života. Takže to bola obrovská výhoda, že ona teda vyberala nejakú tú rodinu, ktorá naozaj spĺňala tie požiadavky, ktoré my máme na tú adopciu. Za posledné obdobie sa v útulku nakopilo aj viacero vážnych prípadov, kedy museli pôvodným majiteľom psi odobrať. Boli tam veľmi podvyživené psi, alebo boli staré, choré, ktoré už prakticky po úmrtí majiteľa, už tá rodina sa ho vzdala. A tak sme museli operovať, liečiť, vykrmovať, proste bolo to dosť náročné, aj finančne, aj teda ako pre tí psíky psychicky, áno, tá zmena prostredia a tak. No, tých prípadov bolo viacero. Áno, ale teraz sme podali pomocnú ruku aj iným organizáciám, nakoľko sme mali miesto v útulku, tak sme podali tú pomocnú ruku tým, že napríklad nezvládali psi, ktoré boli odobrané, boli agresívne, tak nás požiadali, aby sme s nima spolupracovali. Tak tu teraz máme napríklad psíky, ktoré máme na prevýchovu s tým, že tá organizácia si ich potom zobere späť a bude hľadať náhradnú rodinu. Aktuálnou témou v útulku sú aj 2% z daní. V rámci mimoriadnych opatrení boli predĺžené lehoty na ich poukázanie. Ak ste sa teda ešte nerozhodli, komu darovať svoje 2%, môžete ich posunúť útulku. Lehota je predĺžená na 2 mesiace potom, čo vláda vyhlási koniec núdzového stavu na Slovensku. Okrem toho zamestnanci útulku využili príležitosť organizovať menšie hromadné podujatia. V sobotu 27. júna sa na cvičisku v Koválove môžu všetci psíčkari tešiť na zaujímavý celodenný seminár na aktuálne témy. Ako napríklad začleniť nového psíka do rodiny, potom tam bude, ako treba postupovať pri tom reálnom nástupe do života. Ďalej tam budú postupy, ako sa brániť útoku
psov na majiteľa alebo na jeho psíka. Ďalej tam bude otvorené to veterinárne okienko. Proste takéto rady, ktoré teraz naozaj budú potrebovať všetci, ktorí týchto psíku teraz majú. Naša predstava je tá, aby si teda každý prišiel na svoje, tak začne sa napríklad o 9. hodine s tým, že prvá bude prednáška na tú jednu určité téma, potom bude napríklad cvičenie spoločné, ďalej znova bude určitá téma, bude tam karsing, proste kde si psíky môžu zabehať, budú tam prekážky. Ak teda máte poslednú júnovú nedeľu voľnú a chcete sa naučiť niečo nové o výchove a výcviku psov, ste srdečne vítaní aj so svojím štvornovým priateľom na cvičisku v Koválove. V obci Cerová v časti Lieskové prišlo v sobotu 6. júna k výmene 205-ročného zvonu v miestnej zvonici, ktorý sa pri poslednej oprave jeho závesu poškodil a zvuk už nespĺňal kvalitatívne požiadavky. Tak pred 35 rokma zvon prerobili na elektrické zvonenie a pravdepodobne pri tej manipulácii zvon praskli. A moja manželka mi to pripomína minimálne 30 rokov, že s tým zvonom by sa malo niečo robiť. Málo, ale ja som bol zaneprázdnený pracovne, robil som mimo republiky a tak, a teraz už som na dôchodku, tak došiel syn, najmladší Tomáš, že by chcel niečo pre to Lieskové užitočné spraviť, že on by ten zvon zasponzoroval. Zohnali sme sponzorov a zvon je na svete. Zvon má 120 kg. Aj s vybavením, so srdiečkom, aj so závesom. Vlastne zvon sa odlieval nový, lebo tento bol prasnutý. Zvon je Tonine FIS 2, je ladený. No tak výroba zvonu trvala zhruba do 3 mesiacov, lebo vlastne bolo treba akademický súhrad, tam robil výzdobu špeciálnu, aj sa dohodli miestni, aký sú text, takže vlastne všetko trvalo, nejaká súhra, keď sme sa dohodli a sa to posunulo do tej výroby, aj samostnej výroby. Zvon sa odlieval, asi 4 hodiny sme dávili materiál, odlievali sme síce 2 zvony na nás a chladol v zemi asi 4 dny, lebo vlastne zvon musí pomaly vyzrievať, aby dosiahol ten svoj hlas, nemôže sa rýchlo vybrať z formy. Sri, ako sa povie, ako ovocie potrebuje dozrieť, ak potrebuje zvon mať, aby má správny tón a všetko. Zvon bude mať nový pohon, bol tu cievkový, vlastne teraz bude zvon ovládať procesorová jednotka, ktorú nastavíme na presný čas, bude zvon ráno o 6. o 12. Hodinky sú ovládané cez DCF signál, takže netreba žiadny zimný čas prechod robiť. Bude čistý tón zvona a tak, aby slúžil minimálne tých 200, jak tento slúžil 205 rokov, práve tento rok je, takže bude zvoniť ľuďom. Zvonov zvonici v Lieskovom využíval aj charitný domov v Cerovej, keď zosnulé sestry jeho zvuk odprevádzal na poslednej ceste na miestny cintorín v Lieskovom. V roku 1971 zomrela naša prvá sestra, sestra Joža. A tak na miestnom cintoríne na Lieskovom pribudol nový hrob. A od toho času, ako sami môžete vidieť, množstvo a rady hrobov. K dnešnému dňu na cintoríne na Lieskovom čaká na vzkriesenie 338 sestier. Po príhovoroch nasledovalo posvetenie a pokrstenie zvonu senickým dekanom Karolom Martincom a cerovským farárom Jozefom Matisom. Tento zasvetený zvon na Božiu chválu a slávu a na jeho počesť bude mať meno podľa nášho veľkého rodáka, ktorého hlas šiel aj do cudzích krajín. Jeho meno bude Ján. Pred samotnou inštaláciou nového zvona mali možnosť prítomní sa s ním odfotiť a posledný krát sa ho dotknúť, predtým, než sa poprvýkrát rozoznel. A chcem, aby zvonil aj Anjel Pána každý večer, jak bola kedy zvoníval, aby sa ľudia, ktorí sa vedia modliť, modlili, ktorí nie, aby si pripomenuli, že majú za sebou zas jeden šťastný deň a takto, aby sa to opakovalo.